Otvorte, je to dražba. To je drzosť. Takže sme na exekutorskom úrade u Cumerovej v Michalovciach. O 10.00 sa tu vykonáva dražba, 8 minút začína dražba a oni neotvárajú. Dražba je verejný inštitút, to znamená, verejnosť má právo sa tam zúčastňovať. No a idem sa povedať, ak to vykonávajú dražby v Michalovciach. Tak. Počujeme sa? Museli sme si otvoriť dvere na úrad, ktorý má byť otvorený, lebo sa to koná dražba. Voláme políciu, ministerstvo spravodlivosti, exekutorskú komoru. Otvorte, sa tu koná dražba. Haló? Dobrý, tu je Daňo. Potrebujem jednotku na kapitána nálepku 22, exekutorský úrad Cumerova. O 10.00 sa tu koná dražba a odmietajú pustiť ľudí dovnútra na verejnú dražbu. Volali sme na ministerstvo spravodlivosti, dražba je verejná, to znamená, verejnosť má právo účastniť sa na dražbe a oni zamkli dvere a idú dražiť nejaké domy tu a pozemky. Hej, takže bolo by dobre, lebo má byť otvorený úrad, zamkli sa tu pred nami, hej, a nikto neotvára. A vnútri sa deje dražba, čo je verejný inštitút a idú tu poškodzovať zrejme nejakého dlžníka a tak ďalej. Hej, takže kapitán Hladko 22, exekutorský úrad Cumerova, už sme tu mali viacero vecí a ďalej tie nezákonné praktiky tu postupujú, hej. Keď som ho poprosil, že skoro bodí sa to začína, aby náhodou neprebehla tá dražba, alebo čo, lebo to je nezákonné maximálne, keď zamykajú a v utajení robia dražbu. Ja volám zatiaľ ministra spravodlivosti tam do kancelárie. Ďaká, dovi. Otvorte dvere, sa to koná dražba, je 10 hodín. Dneska sú tu vyhlásené dve dražby. Voláme ministerstvo spravodlivosti na sekciu exekútorov. Pán Demečko. Dneska tu majú byť dve dražby a pozrite sa, exekutorský úrad je zamknutý. Tak toto už je maximálna drzosť. Volali sme políciu, volali ministerstvo spravodlivosti, zavoláme komoru. To už nie je normálne, čo sa tu deje v tejto republike. Aby som si ak zlodej otváral dvere, tak to je na štátny úrad. Dražobná vyhláška, pozrime sa, 16. jún. 16. jún o 10. hodine, dražba. Toto sa koná dražba o 10. A vy sa zamknete? Voláme klapku 450, ministerstvo spravodlivosti. Na sekciu exekutorov 59353 450 sa dovolíte priamo na sekciu exekučnú na ministerstvo spravodlivosti. Tak toto už je neuveriteľné. O 10.00 sa koná dražba, otvorte dvere, chceme vidieť, ako vykonávate dražbu.
Dneska sa tu konajú dve dražby dokonca a tri o 11. ďalšia. Tuto sa pozrime. O 11. ďalšia dražba, 16. jún, predmet dražby, pozemky za 500 000 eur, druhý rodinný dom z Ladzan za 7 000 eur a oni sa tu zamknú. Ešte pre chvíľku nám tam brali, ale ja pustím za chvíľku nahrávku so šéfom sekcie exekučnej u ministra Boreca. Ten potvrdil, že dražba je verejná. Zo všeobecných zásad vyplýva, dražba je verejná, oni sa zamknú. Je tu dražba o 10, tak otvorte! Otvorte, máte mať otvorený o 10. úrad, je 16. jún, 10 hodín, koná sa tu dražba, tak otvorte! Aj zlý, špinavý. Tak toto je exekučný úrad Cumerova v Michalovciach. Dneska sa tu konajú tri dražby. Dve dražby o 10. hodine nehnuteľnosti z Ladzan. Ďalšia dražba o 11. hodine nejaké parcely za 500 000 eur. A takto sú zamknutí. Pre chvíľko otvorené okno. Už sme volali policiu. Voláme teraz, ešte zavoláme, skúšame sekciu. Voláme exekutorskú komoru. SKE, komora, detail. Takže takto. Aha, jedno číslo som tu prehodil, 6536746. Je 9.58. Otvorte tento úrad! To je hrozné. Mali okna otvorené. Asi tu hodíme kameň. Dve dražby sa tu konajú. No, voláme na ministerstvo vnútra. To už nie je normálne. U Boreca sme informovali pred chvíľkou, ešte ak sme vyšli, ale zavoláme komora exekutorská. Takže takto, hej. Exekutor, štátny úrad, dve dražby nahlásené, tri dražby na dneska nahlásené. O 2 minúty sa tu začína prvá dražba. Verejná dražba, ktorá má byť prístupná verejnosti a oni to zamknú. Tak dobre, to je výborné. To je výborné. Čakáme políciu. A keď príde polícia, vybavíme pár liniek na ministerstvo. Čo to je za exekutorský úrad, že robíte dražbu a vy sa zamknete? Však to bude zdokumentované všetko. Otvorte úrad! Je 10 hodín, hej? Pozrime si tuto. Idem trochu na svetlo. Aby ste videli, je 10 hodín a vnútri sa má práve začať vykonávať dražba. Koniec už som si doškrabal ruky, ale nevadí. Takže, takto. 10 hodín, je 16. jún. Vo vnútri sa deje dražba a oni sa zamkli. Na úrade sa zamkli. Otvorte! Už som volal políciu, volám ministra spravodlivosti, som už volal do kancelárie na sekciu exekutorov a volám exekutorskú komoru práve. Je dražba, otvorte dvere, aby som videl, ako vykonávate dražbu. Neuveriteľné. Neuveriteľné. Takto sa exekutory zamknú, hej. Tu vám to nafotíme. Sumerová exekutor, tuto.
A tuto sa pozrite, jedna dražba, 16. júna, hneď vám to tam dám na Facebook. Jedna dražba, druhá dražba. Ja sa postavím vám tu ešte medzi to. Toto je neuveriteľné. Neuveriteľné. Exekutóri sa zamknú a dražia majetok dlžníkov. Tak toto je neuveriteľné. To chcete vidieť, čo sa deje, príďte na Kapitána Lebku 22 v Michalovciach, na exekutorský úrad. Práve tu prebieha dražba, oni sa zamkli. A oni sa zamkli. Podvodníci exekutorskí. Takže takto sa tu vykonávajú dražby. Takto sa tu vykonávajú dražby, takto sa rabuje slovenský národ, že sa zamkne, exekutor sa zamkne. No ale dobre. Otvorte úrad. Máte tam dneska 3 dražby. Chceme sa zúčastniť dražby, nechceme robiť žiadny bordel, len si sadnúť a pozrieť sa, ako exekutorka vykoná dražbu. Otvorte nám dvere. Je 10 hodín, konáte proti zákonu. Dražba je verejná, exekutorský úrad musí byť otvorený, hej? Otvorte vám dvere. Tri dražby teraz tu konajú. Ja sa tu preženiem 500 km. No. A pozrite sa, čo sa tu deje. Voláme ešte raz ministra spravodlivosti. Napíše mi tam niekto číslo na exekutorskú komoru. 59353147 je pán Demečko na ministerstve spravodlivosti, šéf sekcie exekútorov. Alebo samotná kancelária sekcie exekútorov na ministerstve spravodlivosti na klapku 450. Dobrý deň, pán Demečko, Daňo je tu. Tak si predstavte, čo sa znova udialo. Som Michalovciak u exekútorky Cumerovej. Dneska tu má 3 dražby. Hej. 2 dražby o 10. 3. dražbu má o 11. za 500 000 €. Ako náhle som prišiel na úrad, zamkli dvere, zamkli brány, už som volal políciu a vo vnútri robia dražbu, nikto sa tam nemôže dostať dovnútra a tam si robia dražbu. Ja to všetko dokumentujem, ale toto, čo sa tu už deje na Slovensku, to je nehorazné. Si myslíte, že sa môže exekutor zamknúť a neotvárať dvere, nekomunikovať ani s políciou, ani nič? Za chvíľku sú tu. Nemáš si pravda, že však no. Dražba je to, je tam to, je ono, dražba. Áno, ale čo... No presne. Na dovozu ste veľkú vydražiť niečo, aj však tam nemôže nikomu brániť. Ale ona zamkla dvere, normálne... Keď sa niekto dražiť, ne? Áno, aj keď ste dražiť, aj keď môže ísť prítomný, ako aj na dražbe normálne, hej, ale... To ten zákon to nespoňuje. Ale ani nezakazuje, ani... Čo však niekto chce dražiť, dražiteľom, hej? Áno. Jasné, ale ona sa zamkla na úrade a nikto tam nemôže vojsť aj voči verejnej kontrole, však tu sa rabujú majetky ľudí, sa tu dražia majetky. Pardon, volám iba na ministerstvo spravodlivosti. Áno, dražba prebieha vo vnútri a zamkla sa vo vnútri, tu má dražobnú vyhlášku. Poďte sa pozrieť, pani policajti. Tu je dražobná vyhláška, 16. jún. Vydržte, ja teraz telefonujem na ministerstvo. Áno, pardon, Daniel Martin, hej. Hej, čiže tu je, poďte sa pozrieť, tu je dražobná vyhláška, 16. jún o 10. dve dražby. A ďalšia dražba o 11. hodine a ona sa tam zamkla v úrade exekutorskom. Pán Demečko, hej, čiže jednoznačne sa nemôže exekutor zamknúť, ešte aj úradné hodiny sú, rozumiete? A dražba sa koná a ona zamkla. No isté, že nie. Hej, takže my to tu zdokumentujeme s pánmi policajtami. Čo máme robiť v tejto situácii, hej? Lebo sťažnosti nepomáhajú, viete, ako písať. Už potrestáte niekedy tú Cumerovú, ja vám to všetko zdokumentujem, robím robotu za vás. Aj s policajtami. No, ja viem, ale aj minister spravodlivosti môže zasiahnuť. Ja viem. No. Ale viete, aj teraz na ňu podal, čo už rok tam stala ministrovi sťažnosť, lebo sa minule zamkla tiež. Ona má také praktiky, že chodí po Slovensku, rabuje ľudí a potom sa zamýka na úrade, keď treba ju izbu zaplatiť, alebo sa pozrie na dražbu a ona sa zamkne. Tak ako o čom to tu je takýto exekútor, hej? Však to robí hanbu celému stavu, hej? To je neskutočné niečo. Hej? Tak ja vám to teraz dokumentujem, keď chcete aj na život, to tam teraz ide. Len vy asi nemáte tam prístupy na všetky na internet z ministerstva. No dobre, idem tu sa venovať pánu policajtom, ideme pozrieť sa dovnútra, či nás pustí ešte raz a keď nie, tak musím zase podať len podnet nejaký. Aj trestné oznámenie za zneužívanie právomoci. A tá dražba by mala byť absolútne neplatná, viete, keď tam nikto nemôže byť ani, hej. No, no dobre.
OK, ďakujem. Treba už raz vycvičiť, viete, oni si predstavujú, že sú súkromníci, čo sú, ale s prenesenou právomocou štátu, hej? Štátu, pravda, hej? Štátu prevedol na vykonanie. Áno, čiže to je štátny úrad a v úradných hodinách musí byť aj otvorený, viete, ona si vybrá. Vypísané úradné hodiny, tak musí byť otvorený. Presne tak, no, takže to... Minimálne 4 krát do týždňa. Jasné, a všetko má u vás zavidované, aj na komore má... No, no. No. Každý môže byť účastníkom dražby, každý môže byť dražby, tam nie je obmedzené, no. Môže byť, môžu dražiť len tí. Presne, no, tak. Áno, áno, no tak a ešte aj najviac je verejná, ale hlavne ešte aj ten úrad je zatvorený, viete, to je neskutočné. No nič, podávam znova podnet a uvidíme, lebo... No, dobre, ďakujem zatiaľ, dovi. No pozrite sa, ja som si musel otvoriť až tú bránu, lebo nechceli nie otvoriť. Oni zatvorili... Ale tu, ale vidíte, áno, o 10. je jedna. Tu hneď je, aj, dve majú byť, tu sú aj dve listy vlastníctva, áno, dva listy, ten. 10, však oni zamkli, 52 predo mnou zamkli a tu je za 500 tisíc eur dražba o 11. Ale ona sa nemôže zamknúť. No poďte sa pozrieť donútra, či na motory, lebo ono, každý úrad musí byť otvorený, hej? No, tá, aby ste mali prístup k... Môžem prosiť o vašu časť, no. Preukaz, zase zapíšem, že vy ste volali. Áno, áno. Ideme preveriť, či nás pustí. No. Tak vy ste volali teraz momentálne na... Na 158. Na ministerstvo spravodlivosti, na šéfa, čo má... Povedal, že mali by vám umožniť prístup. Jasné, to je šéf sekcie exekučnej, pán Demečko. Počkajte, lebo som tu vybral karty, čo mi nikde nevypadlo. Som ráno utekal. Už som sa pripravoval. Dobre, ja vám stalo pán Danečko potom, keby že vás nechceli písať, no my im to... Počkajte, zatiaľ si tu máte, tam máte aj rodné číslo všetko, ale pozrieme na občianke. Ktorú lipovým máte? Duchno, tam je humene. Tam píše, tam počkajte. Nie, len ktorú lipovým. Hej, dajte na Duchnovičova 6. Dobreska, som zabudol doma. Dobre, prvý mám rodné číslo. No. To je neskutočné. Viete, oni si tu robia dražbu a zamknú sa. To je už absolútna drzosť. A dražbu vykonáva exekútor. Ja som prvný, že sa prišiel pozrieť, lebo ona sústavne porušuje zákon. Ideme tam zoklo. No. Poď nás pustia, nepustia. No. Ja jej poviem, pokiaľ tak, že... A je verejná dražba. Ona... Áno. Demečko, ministerstvo spravodlivosti, šéf sekcie pre exekútorov, hej? Zamknutá bude. To je neskutočné. Tam a tu, tak som vošiel, pozatvárali okna, prišli zamknúť dvere a dražobia dražbu bez účasti verejnosti, viete ako. To je drzosť. A kto vie, kto tam je z tých kupcov, viete, ako, hej, lebo to aj verejnosť má právo. Je otázne, či nám otvoria dvere vôbec. No, ale ja mám všetko, ja dám na účely aj trestného stíhania záznam, ja som, mám nepretržitý záznam, odkedy som došiel, viete, ako, nezostrihaný. Ja som volal ešte na sekciu tomu, na exekučnú. Keď vám neotvoria, tak potom rovno môžete prísť nám na úvodné oddelenie a podať. No, ale ja to napíšem aj s ustanovením zákonom, všetko, nebudem vás zaťažovať, ja to podám. Ale ja potrebujem, že ste tu boli, mali ste zavidované. Chvíľočku ešte, skúsime. No, robí sa dražba. Teraz jeden chlap tam sedí, iba otočil hlavu na nás a... Ja... No vidíte, jeden chlap tam sedí a nereaguje, čo? Nie, pozrel sa na nás a... Fakt? A to je asi niekto na dražbu, čo prišiel. Ja neviem, kto to je, ale... Hej, to je niekto na dražbu, čo prišiel. To je dražobník dajaký, hej? Ale chápete, oni tam majú... No, tak to ja si zapíšam verejná dražba. Nevidno to. A druhá... A vidíte, tam sú pohyby, tam pekne vidno. Rabujú tu ľudí, hej, ale niekto robia zákonným spôsobom, viete ako, hej, to je drzosť, niekto robia zákonným spôsobom. Hej, exekutor sa nemá bať, tam je stôl, príde vydražiteľ, príde verejnosť, tu má aj čas, aj môžu sa chodiť ľudia pozerať, hej. Dobre, pán Daňo, vidíte, že ani nám nikto neotvára, takže to je, ako vám spôsobom, pán Danečko, keď... Ja ešte zaujímam teraz... potom nám na obvodné, ale... Ja podám písomne, dneska večer to podám, ja to napíšem. Ja ešte tu počkám chvíľu, lebo ešte o 11. môžu prísť ďalšie dražobníci, ja tu budem čakať. Keď mi náhodou napadli, buďte v strehu, lebo minulé tu už po mne skakali, ma chceli byť, viete ako. Dobre, ja už musím si urobiť nejaký onen, ja ešte zaujímam aj teraz ešte exekučnú komoru, na tajomníka tam majú, viete.
Dobre, ja tu budem čakať. Ja budem čakať, tam musí niekto byť, tam je určite buď dlžník, alebo ten, čo prišiel vydražiť. Lebo oni na tie nehnuteľnosti si tam dali minimálnu cenu, hej. A viete, tu dražobná vyhláška, pozrite sa, koľko pozemkov. Pozrite sa, koľko tisíce metrov štvorcových pozemkov. Dražom za 7000 eur, hej. Všetko raz, hej. Áno, hej. No, no, za 7000 eur to môžete kúpiť dneska, hej. A pozrite sa, koľko orných pôd, no. Pozrite sa, 5000 metrov, to sú hektáre pozemkov, hej. A za 7000, tak sme sa chceli spozrieť, čo to je. No. Nič, kľudne, počkáte tu do 11. No. Povidíte, že sa takto postaví. No. Keby takto prišiel... Dobre, ja si počkám. Po prípade zavoláte naspäť. Dobre, ďakujem. To potom a ja napíšem taký aj ustanovenie zákona, že kde vlastne urobila chybu, hej, lebo to... Ako skúsime sa opätovne tam, či nám otvorí, či nám neotvorí, my to vieme. Dobre. Zaznáme, tam dobre. Nie je porobu. Dobre, ďakujem zatiaľ, majte sa. Majte, keby dačo. Dovi. Dovi. Ja si počkáme tuto na exekútorov. To je drzosť. To je absolút drzosť, čo túto robia títo exekútori. Ale myši sú v pasci a naša úloha je už iba čakať, kedy vylezú. Myši sú v pasci. A kto má chuť? Kapitána nálepku 22. Dvere som otvoril. Ide volať komoru exekútorov. No. Policajtom neotvorili. Policajtom neotvorili. Tu sa robia dražby obrovské. To je hrozné. Thank you.
No. Vo vnútri sú. Ale neotvárajú. Vo vnútri sú. V takom prípade ale je dražba absolútne neplatná. Pretože dražba sa vykonáva hlavne za účasti verejnosti a vidíme, že tam sa ľudia nachádzajú. Tam sa ľudia nachádzajú. Ale neotvára. Zamknuté. Zamknuté. No, nechcem byť prostý, ale vyšlo by sa to nejaká posila s lopatami. Takže dražba prebieha, bola to už polícia, všetko je zaznamenané, exekutorský úrad zamknutý. Neuveriteľné. Neuveriteľné, čo tu sa deje. Dražba, aj keď exekučný poriadok nehovorí vyslovne, že je verejná, nehovorí vôbec nič. Ale z zásady, každá jedna dražba je verejná. Ktokoľvek môže prísť vydražiť majetok, ktorý je v exekúcii. Ale tuto vidíme, sa zamkli. Jak som prišiel, boli okna otvorené pekne. A oni sa zamkli. Čiže, o čom je toto exekutorský úrad, keď sa takto zamykajú? Na veciach, ktoré sú verejnosti dostupné, to je, keď si išli na súd a vás nepustia do súdnej siene a budú pojednávať, hej? Sú také prípady, že sa môže byť vylúčená verejnosť, ale toto všetko sú veci verejné. Verejné pojednávania, verejná dražba. A my sme tu a exekutor neotvára? Však to je jedna hanba, takýto špinavý exekutor so špinavými praktikami. Špinavý exekutor so špinavými praktikami. Prečo som na mňa dala exekutorka aj trestné oznámenie za nebezpečné prenasledovanie, lebo sa cítila byť ohrozovaná. Ale oni si myslia, že budú si robiť svoje zlodejiny, dražiť bez účasti verejnosti a že nikto mi na to nepríde, že to kupujú nehnuteľnosti obrovského objemu za 7, za 8 tisíc eur pozemky. Hej, však si to pozrime. Tu vám vytočím ďalšiu dražbu, však si to počkáme na každého. A tu máte, pozrite sem. Choďte na exekutorskú komoru na stránku www.ske.sk SKE, Slovenská komora exekutorov.sk. Dajte si tam dražobné vyhlášky a tam si podľa dátumu nájdete 16.6. sú 3 dražby ako z troch listov vlastníctva. O 10. sú 2, jedna, druhá. A tretia je tu najnižšie podanie nehnuteľnosti v hodnote 500 tisíc eur, aj to iba znaleckým posudkom určené, je 270 tisíc. A tuto pozrite sa, obrovské výmery pozemkov, tisíc, možno až hektárové výmery. Za 7 tisíc eur, za 5 tisíc eur, hej. A dražba je verejná. To je niečo neuveriteľné. A vnútri niekto je. My sme prišli, ja som prišiel o 9.52. Tak ma zbadali, že zvoní na zvonček. Zamkli dvere, zamkli bránu, ja som si ju potom otvoril. Lebo túto bránu už poznám, tak už vieme, ak ju otvárať. Možno, že na budúce si namontuje exekutorka ešte silnejší zámok, len aby ešte bola exekutorka, lebo už rok komora rieši jej disciplinárne prečiny. A dokedy komora nevyrieši jeden disciplinárny prečin, čo my poukážeme, dovtedy nech nás čakajú títo zlodeji špinaví. Špinaví zlodeji. Špinaví zlodeji. No však len niekto príde. Policajti tu boli, zdokumentovali, no a my čakáme. Čakáme na myšky. Či nebudú vyliezať, jak potkaní oknami. Lebo dražšia dražba je tu o 11. Teraz sú tam dve dražby a oni zrejme konajú. Ale to je trestný čin sa tu pácha. Tu sa pácha trestný čin. A nikomu to nevadí. Priamo v živom prenose trestný čin. Prebiehajúca dražba bez účasti verejnosti.
prebiehajúca dražba bez účasti verejnosti. No, takže myslím, že dáme si pauzu a ideme volať Slovenskú komoru exekútorov. Dajte si stránku www.sksk.sk. Kontakt. Je tam milý pán Haršáni na komoru exekútorov, sa volá. 6353 6746. No a ideme volať. No. A ideme volať, čo sa tu deje. To je dobre, že zaznamenávate, len keby ste aj počuli, čo z toho vyplýva. Slovenská komora exekútora, dobrý deň. Dobrý deň, tu je Daňo znova. Som na exekútorskom úrade Michalovciach u exekútorky Cumerovej a konajú sa tu dve dražby, dokonca tri dražby, samostatné. Už som to volal políciu, zamkla sa na úrade a nikoho nechce pustiť na úrad. Exekutorka Cumerová a vykonáva dražbu, viete? Je tam pán Haršáni, alebo ešte niekto vyšší od Haršániho? Prepravím vám pána Haršániho, chvíľočku, no? Daňu. Slovenská komora exekutorov. 6353 6746, sa dovoláte každý, ak máte nejaký starost, a teraz my tam voláme. Pán Haršáni ma nemá veľmi v láske, minulý sa mi vyhrážal, že vykoná právne kroky, ako budeme nahrávať, takže zásady novinárske platia. Číslo 1, Európsky súd pre ľudské práva povedal, ak niekto vykonáva funkciu, z ktorej vyplýva, že je predpoklad, že bude nahrávaný, tak ako my sme nahrávaní, lebo tam voláme, tak nemá právo ani na ochranu. Hej? Takže pán Haršáni je tajomník komory exekútoru. Dobrý deň, pán Haršáni, tu je Daňo. Som tu na exekutorskom úrade Cumerová a Michalovciach znova. Dneska sa to konajú tri dražby, viete, za sebou o 10. a 11. Dve sa konajú o 10. A exekutorka sa zamkla na úrade, vykonáva dražbu a odmieta nám pustiť verejnosť alebo potenciálnych dražiteľov. Volal som už políciu, ani im neotvorila. Vo vnútri sú ľudia, viete, na úrade. Už som volal aj na ministerstvo spravodlivosti pána Benečku, čo má na starosti tú sekciu exekútorov, šéf. A on je absolútne poršený, že jak sa môže exekútor zamknúť, ešte má aj úradné hodiny a najviac vykonáva dražbu, verejnú dražbu a je zamknutý. To vy si o tom čo myslíte? Nič, ja vám to nebudem komentovať. Pán Haršáni, vy ste tajomník, ja nemáte veľmi rád, ja tomu rozumiem, ale tu sa jedná... Ja vám to komentovať nebudem. No dobre, ale keď vám zdokumentujeme, aj už je to bola aj polícia, alebo to je až hraniciace s trestným činom, a vy súhlasíte, že takýto exekútor... Ja nesúhlasím s ničím, ja hovorím, že vám to komentovať nebudem. Ja viem, ale vám, keď sa to stalo, že idete na dražbu a vám zamkne exekútor pred vami dražbu a vykonáva dražbu vnútri, bez účasti verejnosti, bez účasti potenciálneho dražiteľa, tak čo si o tom myslíte? Však musíte mať... Hovorím, že vám to nebudem komentovať. Takže vy, nekomentovať znamená aj súhlasiť, takže vy súhlasíte, že... Nie, neznamená súhlasiť, nekomentovať znamená nekomentovať. No dobre, tak mi povedzte, čo mám urobiť, ako, a jak sa nám dostať, alebo mi poradte, jak človekovi, ktorý sa chce dostať na dražbu. Ja vám nebudem radiť, hovorím, že ja to nekomentujem. Takže na čo ste na tej komore? Nekomentujem. Kedy môžem za vami prísť, pána Haršáni? Teraz určite nie. Ja som v Michalovciach, to je logické, ale rozumiete, ja som pohoršený tým. Ja nechcem robiť exekútorom zle. Na druhej strane, na čo ich je to takmer 400 už dneska, hej? Na čo ich je to toľko a nevedia ani zákonné postupy dodržiavať. Sa zamknú na úrade, hej? Však to je niečo neuveriteľné. Nekomentujem. Pán Haršáni, ako... Ja som pohoršený ako s týmto, hej. Ja už neviem, či sa mám plakať, smiať, ako, hej, ale tak... Verejnosť, ak sa na to bude pozerať, viete, a mňa ide o to, že konečne ukážme tu, že
s takýmito pochybakmi, s takýmito pochybnými exekutormi sa niečo robí. A dokedy sa to neprestane, dokedy jedného exemplárneho konečne nepotrestáte a neprestane a bude chodiť po celom Slovensku, ak bude treba. Lebo čo sa tu deje, koľko ja mám listov, možno mám viac listov, ak vy na komoru dostávate, tak to je neuveriteľné, čo sa tu deje na týchto exekutorských úradoch. A jeden exekutor robí hambu všetkým, viete ako, hej. Ako je mnohí exekutorov, čo poznám, sú aj normálni, slušní, rozumiete, hej. Nerobia takéto agresívne veci, ale pár je takých, čo proste robia hambu celému stavu a vyvolajú napätie, rozumiete, hej? Napätie, čo robí zle aj vašej komore, hej? Hovorím, že nekomentujem, nepoznám prípad, nemôžem komentujem. No dobre, čiže ak vám doručím všetky doklady, aj túto zapisy z polície, aj všetko, že sa zamkla na úrade o 10. a tak ďalej, tak potom sa budete vyjadrovať? Ja sa k tomu nevyjadrujem, určite. Vyjadruje sa k tomu náš... Prezident. Buď prezident, alebo potom máme určeného člena pre styk s verejnosťou. Áno, a nie je tam pán prezident? Nie, nie je tu. Zajtra to bude. Dobre, čak ja ho príjem nájsť, no. Viete, len skutočne musíte sa aj vy zamyslieť, že potom tá komora neplní ten účel, lebo komora jednak organizuje a riadi veci pre tých exekútorov, usporiadávate veci. Na druhej strane má aj pred verejnosťou deklarovať, že vie si dať rady s takýmito pochybnými exekútormi, hej. Ja voči Cumerovi nemám nič, ja tam nemám žiadnu exekúciu, nič, ale už proste... Keď už som videl, aké praktiky využíva aj ona aj s tým manželom, hej, násilnícke praktiky, hej, tak proste tu treba niečo s tým robiť, hej, lebo to není normálne. Neznám, neviem, nedokážem to posúdiť, neviem to komentovať zatiaľ, tak je bohužiaľ. Dobre, pán Haršani, takže nemôžem zavolať už nikomu teraz, hej, už nikto tam není, ani pán Peller, a iba vy si teraz najvyšší tam ako nie. Autorita. A tá, čo má na starosti tlačovej, to je tá pani, čo tam má tu... Kolesárova. No, Kolesárova. A ona tam tiež není teraz. Nie, ona je Bystrici na svojom úrade. Uh-huh. No dobre. A ona tiež exekutorka, hej? Áno. Vidíte, disciplinárna komora zostavená z exekutorov. Hovorkyňa, sama exekutorka, viete, hej? Takže jak môže vlastne dospieť, keď oni vám dávajú nejaké poplatky alebo sa združujú tej vašej komore, jak môžete, ako boli pár prípadov, že ste ich potrestali disciplinárne, hej, ale väčšinou takých, čo nemali nejaké paky, aby si ich disciplinárne netrestali, ale bol tam nejaký záujem iných trestať, ale tí, čo si to vedia žiť nejakým spôsobom zariadiť, tí fungujú ďalej, či páchajú zlo, nepáchajú, proste to je tragédia tejto doby, hej, že sú potierané veci a verejnosť sa nevie svojho práva domôcť, to je všetko. No dobre, spíšem zase trestné oznámenie, spíšem podnet na komoru, podnet ministrovi, no a budeme čakať, hej, lebo Cumerovú máte na stole a chcete mi ju zastavovať, hej, 8 mesiacov bolo to na ministerstve, minister vám odstúpil podnet, aby ste to prerokovali a teraz mňa sa pýtate, prečo som podal podnet, že aký ja som mal vzťah k tomu spisu, alebo nemal, hej, a dneska, keď ja podám ten podnet, tak zase čo budete hovoriť, že som nemal právo zvoliť na dražbu a poviete, že nebudeme prerokovať disciplinárne Cumerovú, lebo nemal som tu čo robiť, alebo o čo tu ide? Hovorím, že nekomentujem. No dobre. Pán Haršani, ja vás musím niekedy prísť pozrieť. Dohodneme sa, že... Dobre, hej? No dobre, dovi. No. Tak poďme sa pozrieť. Čo asi tak vyhadzujú exekutory, keď už sme tu a nikto tam neotvára? Tak sa pozrieme. Koš, jablčka. Iba jablčka. A nikde nikoho stále. Vnútri sa draží, sa pozrieme, tu to vidno cez... Vidíte, tam to chodia, tam sú nohy. Vnútri sa draža, robí dražba, bez účasti verejnosti. Tajná dražba, to už je fakt hraničiace s trestnou činnosťou exekutorky. Že si tam dražia majetky, mnohé majetky boli vydražené v minulosti cez rôzne firmy napojené na jej manžela, ale to postupne sa zistí všetko. Všetko sa pracuje. A dneska sme prišli pozrieť na dražbu. Takto som si otvoril dvere, sa pozrite aj vy na budúce, keď vám nebude exekutor otvárať. Pekne vytlačíte jazyček a sa dostanete dovnútra. No a čakáme ďalej, čo sa tu bude vlastne. Čo sa tu bude vlastne diať. Ďalšia dražba je tu o 11. Vo vnútri je taký človek. Vo vnútri je nejaký človek.
obrovské majetky sa tu dražia a exekutorka sa zamkne a robí si vnútri dražbu, tak kde sme? Čiže pôjdete na www.ske.sk, Slovenská komora exekutorov, možno vám tu budem zdieľať linku, vydržte na Facebooku, vám vyzdieľam linku a tam si pozrite, že sú tu dneska tieto dražobné vyhlášky, kde má právo byť buď potenciálny vydražiteľ, buď verejnosť, tokoľvek, hej. Lebo dražba je z princípu verejná, nemôže byť nejaká utajená dražba, verejná. Čiže ktokoľvek môže ísť na dražbu sa zúčastniť. Tak ako sme prišli my dneska, volali sme tu políciu, lebo sa exekutorka pred nami zamkla. Znova to opakujem. A tak, voláme na komoru. Na ministerstve spravodlivosti bol človek pohoršený. Demečko, čo má na starosti sekciu exekutorov. Voláme na komoru exekutorov a tam nebude sa vyjadrovať tajomník Haršani, hej, že on nemá kompetencie sa vyjadrovať. Jaj, no dobre, tak keď už čakáme, ideme volať ďalším. Ide nám to živé vysielanie, či kapacita dosiahnutá? Idem to pomazať. Skúsim zmazať, lebo mi hlasíte, že niekedy to nejde. Uvoľňujem kapacitu, aby ste mohli sledovať. Videa s online prenosov, niektoré, čo už sú zbytečné. Čakáme, čo sa tu bude diať. Ochladilo sa.
som kapacitu na živé vysielanie. Počkajte, že či... Začína pršať, exekutorský úrad zatvorený, voláme, možno že bude trochu znižná kvalita, lebo je ako prší, ale voláme teraz, zavoláme ske.sk. Tu si dáte copy, tu si dáte, tu vám dávam teraz linku dražby. Vycíšim je týchto exekutorských stav podvodných exekutorov. Kto chce prísť, kapitán na lepku, budem tu ešte minimálne hodinu. Som na kapitána nálepku 22 Michalovci, ak to chce prísť, môže prísť. Kľudne aj s obrneným transportérom. Kľudne aj s obrneným transportérom. Zatiaľ budeme čakať. Zatiaľ tuto budeme čakať. Robia sa tu dve dražby dneska. O 10. o 11. No a tak. Voláme. Voláme. Myslím, že to bolo srandiček. Myslím si, že to bolo srandiček a ideme na to. Tu sa ešte dneska niečo zrejme udeje. Voláme 0918 krásny Mercedes, pozrite sa, MI7. Nemôžem všetko vám ukázať, ale... A tu máme takto prechod, pozrite sa, krásny pozemoček. Dobrý deň, pani Kolesárová. Daniel Martin na telefóne. Chcem sa opýtať, či vy ste aj exekutorka aj hovorkyňa komory. Na vás odkázal pán Hašani. Lebo sme na exekutorskom úrade, tu u pani Cumerovej Michalovciach, viete. A robí tu dneska... On musel odkaz? No, on mi povedal, že... Nie, ja som u Cumerovej Michalovciach. Hej. Vy ste teraz u doktorky Zomerovej Michalovciach, to ste povedali, áno, dobre. A robí tu dve dražby, jednu o 10. začala a druhú robí o 11. viete? Dražby, nehnuteľnosti, okay. Nehnuteľnosti draží, dve dražobné vyhlášky tu má dneska, viete? Dve dražby. Okay, to možno, áno. Áno, to je tak. Ale čo sa stalo? Dražba je z princípu verejná, môže prísť vydražiteľ alebo aj verejnosť. A ona sa tu zamkla na úrade, robí dražbu a neotvára ani mne, ešte aj políciu som zavolal, aj polícii odmieta otvoriť dvere a vykonáva dražbu vo vnútri. Čo si o tom myslíte? A prečo ste volali políciu? Lebo sa zamkla na úrade, v úradných hodinách sa zamkla, nikto sa na úrad nemôže dostať a robí tam dražbu a nikoho na dražbu nechce pustiť. Ale predpokladám, chcete, aby tam policajti vyrazili dvere? Nie. Ja som ich, aby to zdokumentovali, nie. Lebo ja teraz musím podať trestné oznámenie, hej, lebo to je až hraničiace s trestným činom toho zneužívania právomoci verejného činiteľa. Na druhej strane, ona sa zamkla na úrade zase, robí tam dražbu
hej, nehnuteľnosti. Potenciálny vydražiteľ sa tam nemôže ani dostať, dražiteľ, a ani verejnosť sa tam nemôže dostať. To si myslíte, že je v dnešnej dobe normálne, že toto robí exekútor? No, záleží, ako malo byť zložená dražobná zábezpeka. Dložili ste dražobnú zábezpeku? Pani... Predpokladám, že vy ste vydražiteľ, hej, že chcete dražiť. Ja som to pochopila. Nie, ja sa chcem dostať na dražbu hlavne. Ja sa chcem dostať na dražbu. No, takto, ak ste zložili dražobnú zábezpeku, tak jej to preukážete a požiadate ju, aby ste sa ako... A jak sa vám preukázať, keď sa zamkla? No, to vám neviem povedať, ale určite máte nejaký doklad o tom, že ste zaplatili dražobnú zábezpeku. Ako, poďme k podstate veci, pani Kolesárová, lebo ja tu stojím už hodinu na rozdiel od vás, hej? Čo ma počúvate minútu... Lebo ma nenecháte dohovoriť, áno, lebo už pán Haršani so mnou, pán Haršani sa odmietol vyjadrovať, mám volať vás, hej? Že on sa k ničomu nevyjadruje. Veď môžete volať mňa, samozrejme, nech sa páči, ale ak môžete mňa začínať takým spôsobom, že ja som to narobil... No dobre, ale podľa právnej analýzy viacerých právnikov, ktorých sme oslovili, je dražba konanie verejné, to znamená, není vylúčená verejnosť z toho, že by mohla byť na účastníca na dražbe, hej? Áno. Čiže viacerí advokáti a právnici potvrdili, že aj keď v exekučnom poriadku není priamo definovaná verejnosť, neverejnosť tej dražby, možno, že teraz sa tam dáte po týchto skúsenostiach, aj to by bolo proti ľudským právam, ale vyplýva to z ďalších... Z ďalších zákonov vyplýva, že každá dražba je dražba konanie verejné, hej, není vylúčená verejnosť tohto konania, hej. Veď áno, ale oprávnená verejnosť, tá dražba je nie preto, aby sa tam išiel niekto prechádzať, ano. Alebo aby tam išiel, to čo sa napríklad opakovanie stalo na viacerých exekutorských úradov, aby tam niekto išiel vydierať alebo provokovať. Áno. A vy mňa považujete za vydierača alebo za provokatéra? Vy mňa považujete za vydierača alebo za provokatéra? Lebo jak to môže? Ja hovorím, prečo nemusí byť dražba verejná. Preto sa má ísť oprávnená verejnosť, ten, kto má naozaj záujem na kúpe, ano. Pretože sa stalo opakovanie na viacerých dražbách, že sa tam zúčastnili osoby, ktoré vydierali prípadných dražiteľov, alebo tam robili nejaké podľa mňa nekalé praktiky, ako to vy nazývate na hranici trestná činnosť, vy ste to tak povedali. Ano. Takže ten, kto naozaj zaplatil dražobnú zábezpeku, má oprávnený dôvod alebo právny dôvod, aby sa tej dražby zúčastnil. Pretože skutočne tam ide za jedným účelom, a to za účelom vydraženia. Preto som sa vás pýtala, nie, či ste zaplatili dražobnú zábezpeku. Ano. A vy sa ma pýtate, že či môže chodiť ktokoľvek. No nemôže ktokoľvek sa tam chodiť prechádzať po dražobnej. Ale musí tu byť záujem verejnosti, ale je tu záujem verejnosti, prioritný záujem verejnosti nad kontrolou verejnej moci. Nie. Ale nie, záujem predovšetkým verejnosti je nad kontrolou verejnej moci a nad tým, či tie exekutóri tu nepáchajú nejaké mafiánske praktiky, lebo sú ich dôvodné podozrenia, že mnohé dražby sa vykonávajú v prospech ich subjektov, hej? Čiže aj verejnosť má právo byť, a máme to potvrdené viacerými právnikmi, má právo sa zúčastňovať tej dražby, lebo je záujem verejnosti nad kontrolou tejto verejnej moci, vôbec čo sa tu deje v tomto štáte a nad tým, či tie dražby prebiehajú transparentným spôsobom alebo nie, lebo takto v utajení si tam pomôžu povydražovať všetko. A dneska sa to tu deje, hej? Takže... Čudné obvinenia, ktoré hovoríte, ja si myslím, že v prvom rade... Ja nikoho neobvinujem, ja... ...záujem toho oprávneného. Je. Toho, kto sa nemôže... Nie. Áno. Vy tvrdíte, že to nie je záujem toho oprávneného? Nie. Je to záujem oprávneného, aby bola... A ja vám hovorím, že áno, pretože len